Dobrý deň, vítajte milí vodnári pri dnešnom tarotovom výklade. V dnešnom výklade sa spolu pozrieme na predikciu na máj 2026 a rozoberieme asi 5 rôznych tarotových kariet a každá karta bude symbolizovať jednu oblasť, takže pôjdeme sa spolu pozrieť napríklad na celkovú energiu, lásku, prácu, rodinu, zdravie a podobne. Tak poďme sa spolu pozrieť na prvú kartu, ktorá bude symbolizovať, aká bude celková energia tento mesiac. Pre vás, čo tu máme? Máme tu kráľovnú palíc. Tak kráľovná palíc, to je veľmi zaujímavá karta. Ona hovorí o sebavedomí, ona hovorí o nejakej príťažlivosti, ona hovorí o tom, že je taká silná osobnosť. Mám pocit, že toto bude taká celková vaša energia tento mesiac, že budete veľmi viditeľní, budete priťahovať možno, že pozornosť, môže to byť napríklad, že pôjdete veľmi tak pôsobiť k sebavedomu. Alebo to môže byť, že si vás napríklad ľudia budú viacej všímať, alebo budete mať aj taký väčší vplyv na okolie, alebo si aj budete vedieť ako keby aj povedať, že čo chcete. Mám pocit, že možno si niektorí z vás aj uvedomíte, že už nepotrebujete ako keby niekoho naháňať, alebo je to taká energia, že ak chcete, tak príďte za mnou, ja sa nebudem meniť kvôli nikomu. Je to naozaj taká veľmi, veľmi silná energia. A ja mám pocit, že sa ako keby aj prirodzene budete priťahovať nejaký záujem bez toho, aby ste sa snažili. Takže naozaj táto energia vám môže tento mesiac aj pritiahnuť ľudí, ktorí chcú len vašu energiu. Pozor na to, ale nie vás ako celok. Že ich možno, že iba tak baví to, čo s vami zažívajú. Takže určite dávajte si aj na to pozor. Alebo ešte by som chcela povedať, že si naozaj ako magnet, ale otázka je naozaj, že koho si vy pustíte bližšie. Takže dávajte si na to určite veľký pozor, že aby ste si púšťali tých ľudí vedome. Poďme sa pozrieť na lásku. Čo tu budeme mať v oblasti lásky? 2 poháre, no tak toto je najkrajšia karta, čo sa týka vzťahov, čo sa týka lásky, lebo ona ukazuje vzájomné spojenie. Ona ukazuje silné spojenie. Je to naozaj veľmi, veľmi silná karta lásky. Sú to vzájomné city, je to taká energia, že ja a ty, my dvaja sme spolu a určite to takú naozaj krásnu rovnováhu. Mám pocit, že vznikne buď nový vzťah, môže byť, ak ste nezadaní, alebo sa aj prehlbí. Váš existujúci vzťah, niekto vám ako keby city opetuje, môže tu byť napríklad aj to, že tá komunikácia bude veľmi plynulá, bude veľmi prirodzená. Ja mám aj pocit, že možno, že budete niektorí z vás cítiť, že toto je taká iná energia, ako to bolo predtým. A toto spojenie bude veľmi, veľmi prirodzené. Žiaden tlak, ono to naozaj príde veľmi prirodzene. A bude tam aj taký pocit pochopenia, bez toho, aby ste museli niečo vysvetľovať. Je to naozaj veľmi pekná karta. Ja mám ale ešte pocit, ja vám poviem, ešte mi takto napadlo, že keď to spojím s touto celkovou energiou, ja mám pocit, že vy ste veľmi silní. Ale toto spojenie vás môže trocha zmäkčiť, dávajte si na to pozor. Alebo sa môžete možno že aj otvoriť viac niekomu, než ste vy plánovali. Takže toto je ale reálne spojenie. Ale bude to záležať ako keby od toho, či ho možno že aj nepremietnete cez nejaké staré skúsenosti. Takže naozaj dávajte si na to pozor. By som povedala, netreba sa možno že zamýšľať nad tým, že ste možno teraz silní kvôli nejakým skúsenostiam z minulosti. A treba veriť, že možno, že aj naozaj nie každý vzťah alebo nie každá skúsenosť musí byť možno, že negatívna alebo podľa nejakých vzorcov, ktoré ste zažili. Lebo mám pocit, že ste možno taký trocha, že už ste v takej obrane, keď sa na tú kartu pozerám. Poďme sa pozrieť ďalej. Tak máme tu kartu minulosti, ale čo sa týka práce. Som zabudla povedať, že táto karta bude symbolizovať prácu, no ale môže to byť samozrejme aj s tou minulosťou, ako som teraz hovorila. Lebo toto je karta nostalgie, toto je karta nejakého známeho prostredia, je to karta možno aj návratu, ale riešime teda prácu a kariéru. Ja mám pocit, že sa navrátíte k niečomu starému, môže to byť nejaká známa práca, nejaké známe prostredie, je to nejaká nostalgia a môže to byť aj nejaký kontakt z minulosti, možno že nejaký klient, možno že nejaký kolega z minulosti, alebo celkovo taká práca z minulosti, alebo sa vrátite k projektu, ktorý ste už možno že robili, alebo taký ten pocit, že toto už som zažil. Môže to byť veľmi pohodlné pre vás, ešte by som chcela povedať, že naozaj to bude veľmi také pohodlné, taká známa energia, ale dávajte si pozor, že nemusí to úplne byť niekam, že porastiete kariérne. Lebo budete robiť, že budete vedieť, čo robíte, mám pocit, ale mám pocit, že vás to možno, že nemusí úplne naplňať tento mesiac, lebo je to skôr taká bezpečná zóna.
lebo to ešte chcem povedať, že tá minulosť, ono to nie vždy znamená budúcnosť, takže niečo sa vráti, aby ste si vybrali, či chcete zostať v tom známom, alebo či chcete ísť ďalej, čo sa týka kariéry. Poďme sa pozrieť na zdravie. Tak máme 7 pohárov, čo sa týka zdravia. Toto je trocha taká rozptýlená energia, je to trocha chaos, je to tam taká ilúzia, je tam možno, že chaos v nejakých návykoch, sú tam trošku nejaké nejasnosti. Mám pocit, že čo sa týka zdravia, že je to, že sa neviete možno, že držať nejakej jednej rutiny a že začínate ako keby viacej veci naraz a neviete to všetko dokončiť. Takže naozaj môže to byť, že napríklad sa snažíte stravu riešiť nejako spánok, pohyb a všetko naraz a nie je to úplne stabilné. Ja mám pocit, že určite budete skúšať rôzne veci, napríklad rôzne nejaké nové režimy, cvičenie, diety, ale zase neudržíte to možno, že dlhodobo. Lebo mám pocit, že tá vaša hlava, že vás bude tak tlačiť, že chcete veľa, ale telo to potrebuje tak jednoducho, že naozaj jeden krok po kroku. Takže dávajte si pozor, aby to, že tak prehnanie riešite veľa vecí naraz, aby vás to nerozptýlovalo, lebo telo nepotrebuje viac možností, telo potrebuje, aby ste boli konzistentní, čo sa týka zdravia. Poďme sa pozrieť na domov a na rodinu. Palic, tak toto je nový začiatok, nový impuls doma, je to energia, je to pohyb, je tam nejaká zmena, nový začiatok. Takže bude nejaká zmena v domácnosti, môže to byť úprava domu, nový projekt, môže to byť nejaký presun, nový nápad, ktorý chcete realizovať v priestore toho domu, nová energia. Ja mám pocit, že to môže byť aj fyzická zmena naozaj, že kúpite nejaké nové veci, zmeníte niečo doma, alebo taký ten pocit iba, že chcem to tu zmeniť. Môže to samozrejme byť aj s tým, že prichádza jar, takže to sú samozrejme také nové impulzy, každý tak sa snažíme upratovať, vyhadzovať veci po tej zime. Je to taká energia rastu, je to taká energia tvorivosti, takže toto je veľmi čistá, veľmi nová energia. Nie je zaťažená minulosťou, by som povedala. Takže poďme si to nejako celkovo zhrnúť. Celkový obraz, čo sa týka máju, vy ste veľmi silný, veľmi magnetický, veľmi sebavedomý. V láske príde skutočné spojenie, ale v práci sa vráti niečo z minulosti, nejaké známe veci. V zdraví bude chaos, trocha rozptýlenie a doma alebo v rodine celkom nový začiatok, energia. Takže máte všetko, aby si mali pekný mesiac, mám pocit, ale treba dávať pozor, že nestratiť sa v ilúziách, nestratiť sa v minulosti, lebo to vám môže troška skomplikovať tento mesiac, takže určite maj vám dá nové začiatky, ale treba zostať pevný a nechať sa rozptýliť s tým, čo už dávno poznáte. Takže asi tak, moji milí vodnári, mám teda pocit, že to bolo všetko, čo vám tarotové karty chceli povedať. Tak ďakujem veľmi pekne, že ste tento výklad vypočuli do konca. Prajem vám všetko dobré, aby sa vám darilo. Ak by ste mali záujem o osobný výklad, môžete si ho zarezervovať dole v popise pod týmto videom, alebo ak by ste mali záujem vidieť viacero takýchto videí, prosím sa nechajte mi odber na mojom kanáli, lebo naozaj sa snažím vydávať každý jeden deň nové videá, tak aby vám nič neušlo. A ešte by som chcela povedať, ak vám niekto bude písať pod môjim menom, tak je to pravdepodobne podvod, lebo nikdy nepíšem prvá, nikdy vám nebudem nič prvá komentovať ani ponúkať služby. Takže dávajte si prosím na to pozor. Tak ďakujem vám veľmi pekne, prajem vám všetko dobré, aby sa vám darilo a dovidenia.